Dobrý deň, chcel som vás len upozorniť na drobnú chybku, ktorú máte na webe a ktorá sa týka vyhľadávania. Chcem si kúpiť nejaké disky od Discraftu a pozeral som si, že ich máte na vašom shope. No a na Heureke som si nejaké teda našiel, ktoré by som si chcel objednať a konkrétne by som chcel jeden z týchto Skystylerov a takisto jeden klasický Ultrastar od Discraftu. No a pokiaľ si tam vyhľadať na vašom webe Skystyler, tak tu tie disky vo vyhľadávaní vidím v tejto nabídke, ktorá vybehne, ale keď si ich dám normálne vyhľadať, tak ich nenájdem. Sa mi tu zobrazia nejaká ponožka, batoh a bunda. Hej, takže si myslím, že to není úplne optimálne. A takisto keď si sem napíšem Discraft, tak tu vidím tu tie 4 frisbee a vidím tu aj ten Ultrastar, ale keď si dám vyhľadať, tak v tom výsledku vyhľadávania sú len Ultrastary a nikde tu nevidím tie druhé frisbička. Takže by ste sa na to mohli mrknúť a skúsiť si to nejak opraviť, pretože si to chcem zobrať z jedného e-shopu, aj Ultrastar a aj ten Skystyler. Mrknite na to, dúfam, že sa vám to podarí spraviť.